Ideme teraz hotať. Toto máme takto. Kde sú? Hotať. No, picham, no. Som musím oholiť sa. Zajtra, alebo kedy, alebo dneska. Zajtra radšej, sa paražeš. Organizovať maturitné stretnutie u Lacka pri tebe. Lacko je doma. Čo? Ja zašľam trošku, áno. No, ja som si to takto predstavovala, že vy ste ich pozvali na také akože podovolenkové posedenie, akože si pozriete fotky, popijete, porozprávate, pospomínate a tak, čo? Martuška, takto sa ťa opýtam. Čo si myslíš? Prečo sme sa z dovolenky vrátili na Slovensku? Došli vám peniaze? Došli nám nervy. Samozrejme, pretože Elfín chce všetko platili my. Ale my ostali dosť. Lebo ochotní sa podeliť so svojím susedom. Vieš, vy ste sa pohádali. Pohádali nie je už na dnes. Na seba netiahli točiť na meso panicu. Marta, zruš to maturitné stretnutie, alebo ho prelož niekde úplne inde. Počúvaj. Moja spolužiačka Jariačková. Počkaj, Vieš, ktorá to je? nebola sa knižana? Ale už viem, čo to sa volá. Liptáková. Tak tá príde až z Krakova. To je Poľsko. Adam, by sme to premarť mohli. Nie, ak tam farbo. Čo je? Také maturitné stretnutie, nie? To je raz za 5 rokov. Každý rok niekto zomrie. Teda natrápila si s tým, kým to zorganizoval. No, to je prko, že? No tak takto. Ak mi Ildiko vráti všetky trička, gaťky a opalovací krém a najmenej polovicu peňazí, čo sme minuli na spoločných večerách a odprosí ma na kolenách za všetky urážky, ktoré som si za posledných 10 dní od nej musela vypočuť, tak potom môže prekročiť prach. Ale ja tu nebudem s nimi vypchať jeden vstup a budem zatiaľ mať. Jak sa ti má ospravedlniť, keď nebudeš doma? František, ty musíš vždy logicky myslieť v tej najnevhodnejšej chvíli. A podpíš to, inak nikam nejde. Tak to urobíme. Ja teraz zoberiem kufor, idem k Ildiko, poviem jej všetky tvoje požiadavky a dám vám vedieť. Dobre? Nikam nechoď. Ja si idem zobrať svoje pivo. František, podpíš. Ko? Vedia, hneď kraj. Macika, máme ešte pivo. Posledné dve. Presne pivo. Ide na dovolenku? Nie. Dol. Ja si váš kufor asi dnes vyberieme. Že to bolo pre 10 ľudí.
dostal pocit Žigulí od hranice až po pupu 2 kilometre. To jedziemy. Dobrý ľudia v Galanty. Ideme teraz na sladku teraz. To máme bude zrušiť. No to máme tak. A ty tom čo robíš? Ty máš odvahu prísť sem po tom všetkom, čo mi tvoja manželka urobila? Vyššie len pre svet. Aké pivo? To pivo, čo bolo na stole, to bolo Františkové. Ja som zajtra chcela kúpiť nové. Vy to dajte a idú. No to bude problém. Vy ste ho vypili? Všetkých 6. Prosím, Tak vám nestačilo, že ste nás vyžierali celú dovolenku. To mám trpieť ešte aj doma? O čom hovoríš? Ach, ty každé ráno bežal z aby zohnal do Je to taká to tu prediktácia. stával o 6 ráno. No, ešte keby si zapamätala Celkový. A to každé ráno vám odporím dobrý To je to si dám tam. A kto platil každú večeru, čo? Nebo vy ste pozývali, no. Vy to neboli Nepočkáme chvíľu, keď pekná na tepuningu. chodiť na večeru, takže išli jesť. Ste boli hladní. A kto si potom dal? Každý večer polievku, predjedlo, hlavné jedlo. Aj sa iba dezerty. Tak to už sedíš. No, viete, koľko nás to všetko stálo? Františko, Už si oni do... Už si daj do... a Ildiko vráti cudzé gačky, trička a opalovacie krém. Gaťky? Aké gaťky? Však jediný som si požičala. A vieš, čo urobila Žužu, keď dozvedela? Chytila na mňa tôčik na mäso, začala ma naháňať a chcela ma zabiť. Si na nevytiahla pálnicu. A ty si mi ešte smial, že na čo mi bude pánvica na hotel? Že keby som mu netrafila do hlavy, ona by ma bola zabila. Si fakt uderala Zuzu pandicou po hlave. V sebeobrane. No takto, František, ber kufor a choď domov, ja to nejako zariadím. Vy ste toho fakt všetko požrali, pojedli? Ale že to nevadí, nevadí. František na to momentálne fakt nevyzerá, ale oni sa strašne chcú udobriť. Ildy, nerob, že Nehovor mi Ildy. prosím ťa. Nájdem nejaké trička, gaťky pre Zuzu, ja pôjdem domov, nájdem nejaké opalovacie krémy, zanesím jej Koniec toto video na noci, pozerať, čo si povedať. Toto video, teraz ho natáčame, som seba, vieš. Príde sem Žužu, To si musím poslať do ono, do kompostu hodiť. že nám odrezala Všetko ja si nakinem masaker, že aj tie hry, čo tu mám. ty, čo som od nej dostala. Prosím ťa, upokoj sa. Veľmi pekne ťa prosím. Naozaj, pohľadaj nejaké katušky pre Zuzku, nejaké tričôčko a bude dobré. Ale toto nie je môj kufor. A už je to tu. Už je to tu. Zuzanka. Ideme s hláškou teraz, tam dole už, ja to ideme inak niečo robiť. Hláška, dávaj. A k tomu to je kámo, vieš? Faktor 5? Vedia používať Vieš, poď, Pane Bože. všetko toto. Tak čo sa týka Františka, to kľúči, ale ja som tento veci. Koľko sú vám dlží? Našťastie som si odkladala všetky bločky, takže to máme 247 eur. Krát 33, to je 8151, delené dvoma, to je 4755. Aby nepovedali, že Dáme do kaničky, nech donesú 4 alebo nie. Ildy,
Pokazí radšej. na kolenách a som ochotná odpustiť. Viesť. Lázením po kolenách sa nedá niečo urobiť. Marta, to je zo všetkého najdôležitejšie. Ten kufor to čo? Čo ja viem, Ildiko povedala, že jej nepatrí. Je mojej mamy. Ty to odkiaľ vieš? Bola. Otec zaspal na diaľnici za volantom, tak musel zastaviť na proste. Neren... Presne, vieš, tam sú strašne romantické. Otec každých 5 minút zo sna vykrikuje, že naháňam a žigula. Počkaj, takže kufor, ktorý má tvoja mama, patrí vlastne Indiku? Asi ja, našla v ňom pamäť. Takže takto. Gačky, tričko a kredky sú vybavené. Musím ohľadovať klikám už. Kalendár na 4000 a... To sa fakt musí preplaziť na kolená. Som ochotná prijať sadu nohavičiek za 120 korún. Tričko z Miletičovej a dokonca aj opalovací krém s ochranným faktorom 5 do záručnej lehote. Ale čo sa týka plazenia po kolenách, v tom som nekompromisná. Fajn, fajn. Presúvam maturitné stretnutie do garzónky. Už tak v podstate zaspomíname si na staré internátne žúry a možno bude prča. Ty si naozaj myslíš, že Ildiko sa priplazí po kolenách a bude prosiť o odpustenie? Však ja ju k ničomu nenútim. Pozri sa. Urobí prvý krok. Teraz sme na rade my. Cháte, že tebe naozaj stačí 6 pív a si ochotný odpustiť im všetko, čo nám za tých 10 dní urobili? Ale ja nehovorím, že si máme padnúť do náručia. No. Len musíme ukázať, že príjmame ich ospravedlnenie. Čo je tá ukážka? Nejde. Určite tam. Teraz sedia na sedačke. Smutní. A čakajú na naše klop, klop, klop. Pretože prestaň na citovo vyzerať, vie, že to nezničí. Jablko. Vykoná určite Tedy, v očiach. A spomína na všetko krásne, čo sme spolu prežili. Nejdem. Čo je tá ukážka pistoly? Muž s dušou dieťaťa. Možno. Koľkokrát nám pomohol, keď sme boli deti. Tak dobre. Aby bolo jasné, vyjasníme si skládkový kalendár, zoberieme svoj stôl a svoje stoličky a odchádzame. Upozorňujem ťa. Jedna ironická poznámka pri malej soplane a idem preč. Ale už sa upokoj. To popadne kubu. V lekárniach berú práve teraz výhodnejšie. Teracu. Účinná úraz ovoci príznakov chrípky a pripravený účinkovať už za 10 minút. Teraz až so zľavou 20%. Prestaňte kýchať